Dobrý deň. Ste v období menopauzy a trápia vás symptómy, či už závrate, horúčky, potenie sa v noci, čokoľvek. Dajte si pol hodinku so mnou. Každá žena reaguje na toto obdobie inak a závisí od toho, ako sú usporiadané jej hormóny, či sú v rovnováhe, alebo niektorý prevažuje, alebo sú úplne rozbalancované. Aj to sa stáva. A vtedy vás to dokáže utrápiť. Samozrejme, všetko sa odohráva v zadnom mozgu. Ale hlavný orgán, ktorý rozhoduje o tom, čo sa s vami bude diať, je znova pečeň. Môže sa vám narušiť funkcia štítnej žľazy. To je žľaza, ktorá je medzi pečeňou a medzi hypotalamusom, medzi mozgovými žľazami. Môžete mať málo spiaceho hormónov, pretože ste mali taký životný štýl, alebo ste mali takú prácu, keď ste robili nočné služby a sa vám to úplne rozhádzalo. Je mnoho dôvodov a preto sú symptómy menopauzy veľmi rozdielne. Niektoré ženy ich prežijú tak toto obdobie, že ani nevedia, že prešlo. U niektorých je krátke, u niektorých je zdĺhavé, u niektorých sú symptómy hlboko, u niektorých sú plitké. Ale aj tie plitké sú nepríjemné. Tak si so mnou sadnite, nájdete si útulné miestečko, kde by vás nikto nerušil. Uvoľnite sa a oddajte sa môjmu liečeniu. A ja sa pokúsim uspokojiť váš organizmus tak, že aspoň tých 24 hodín, to je doba, počas ktorej viem, že môj treatment účinkuje, sa budete cítiť lepšie. Môžete si to potom zopakovať, alebo si nájsť jednu z mojich liečiteľiek, ktorá by vám pomohla prejsť toto obdobie bez silných symptómov. Moje kurzy prebiehajú zhruba rovnako. Všetkých učím to isté. Každý, kto skončí moje kurzy, vyjde ako liečiteľ na určitej úrovni. Na rovnakej úrovni tá skupina, s ktorou pracujem. Ale sú liečiteľky, u ktorých vidím potenciál a už ich viem zaradiť, ktorá diagnóza by sa im asi ľahko liečila. A tak vám môžem doporučiť také, ktoré si s ňou poradia. Vyberám si tie najlepšie. A vyberám si tie najlepšie, čo sa týka nielen toho talentu či daru, alebo tých schopností, ktoré majú, ale aj charakteru. Pretože môže byť liečiteľka akákoľvek dobrá, keď sa jej skriví charakter. Žiaden pacient z liečenia tejto liečiteľky nebude mať benefit. To sú také základné črty liečiteľa, ktoré nie že musí dodržať, tie sú vrodené. Každý z nás je iný. A mnohí ľudia by iba chceli byť liečiteľmi z rôznych dôvodov. Ale v kore, v tom hĺbke svojho podvedomia vlastne nie sú liečitelia. I keď majú silný magnetizmus a môžu vám napríklad si poradiť s bolesťou, ale vyliečiť vás už nedokážu.
môžu urobiť to, čo robím ja, že vám to trvá 24 hodín. Ale nemajú trpezlivosť, nemajú charakter. A tak k tomu totálnemu výsledku nedojde. A práve z toho dôvodu si ich vyberám ja a ja určujem zatiaľ, ktoré z tých liečiteľiek sú schopné ako diagnózu liečiť a s akým problémom si poradiť. A už v tomto smere ich aj trénujem. Venujem sa im aj mimo toho, čo boli v kurze, aj mimo toho, čo zaplatili. Takže keby ste mali záujem, že máte nejaký imbalans hormónov, je dôležité si ich preliečiť, pretože menopauza vám práve ukazuje, čo ste v tom živote doteraz nahromadili v tých hormónoch, ako ste si ich dokázali rozhádzať. A pokiaľ ich necháte v takomto stave, tá menopauza prejde. Ale vy sa môžete v menopauze, alebo počas nej, alebo po nej dostať do nepríjemných stavov, chorôb, až po rakovinu. Viete, že u mnohých žien sa práve rakovina vyskytne po 60-ke. A to je práve to, že tie hormóny tomu telu dali zabrať. Takže pokiaľ máte také výrazné symptómy, či už sú to horúčavy, či je to krvácanie, či je to bolesť hlavy tiež, migrény, je lepšie si telo preliečiť a tie hormóny si dať do poriadku. Štítna žľaza ukáže veľa. V tomto období a najhoršie, čo môžete urobiť, si nasadiť hneď syntetický hormón. Pretože základné substancie pre tvorbu hormónov sa tvoria v pečení. A ja sa už opakujem skoro pri každom tomto liečení, že pečeň neznáša syntetické hormóny, syntetické liečiva. Pečeň nemá rád nič, čo je umelé. Čo je blízko k plastiku. To sú aj oleje, ktorými vyprášate jedlo. Preto je dôležité v tomto období prestať vyprážať, prestať jesť tieto ťažké jedlá. Mnohé oleje menia svoje chemické zloženie pri určitej teplote. Treba si zistiť, ktoré oleje majú najvyššiu odolnosť voči tým teplným zmenám, aby neškodili vašej pečeni. Započúvajte sa do hudby, ktorú som vám ponúkla, a trošku oddychujte, kým ja na vás popracujem. A keď si toto video vypočujete pred spaním, hlavne tie, ktoré máte hlavne v noci, symptómy, potenie a horúčavy, nespavosť. Určite sa dobre vyspíte.
A môžete si so sebou priniesť aj manžela. Muži to nepripúšťajú, ale tak ako my, oni prechádzajú andropauzou. Vidíte, že v tomto veku po 50-ke sú trošku nervóznejší. Už nie sú takí tolerantní, ako boli za mladá. A to není len vekom, to je dané tými zmenami hormonálnymi aj u nich, ktoré si nepripúšťajú. Ale prechádzajú tým tak ako my, iba že nemajú také výrazné symptómy, ako majú ženy. A niektorých sú zbavení, niektorými trpia iba ženy, výnimočne ženy, takže tieto sa u mužov nerátajú. Ale je tam nespavosť, zmeny na srdcovo-cievnom systéme, u mnohých zlyhávajú obličky, opuchy na prostate, majú aj oni svoje trápenia, len sa im tak nevenujú ako ženy. Sú menej citliví, menej ich vnímajú a často ich ignorujú. Takže kľudne si posaďte manžela vedľa seba a budeme robiť aj na jeho orgánu. A ešte by som pripomenula, hlavne ženám, že tieto moje videá vás tiež omladzujú. Pretože zasahujú tieto vibrácie, ktoré vysielam ku vám do vašho vnútrobunečného prostredia a vplývajú aj na DNA procesy, na regeneráciu vašich buniek, na udržávanie dĺžky telomerov, aj ich predĺžovanie. Stále pracujeme aj s pečenou. Od zdravia pečene sa odráža kvalita vašej kože, vašej pleti, svalov na tvári, aj na celom tele. Vaša krása je vlastne odrazom vašho vnútra. Takže keď si ho budete udržiavať, nebude vás to stať ani kozmetické prípravky, ani kozmetické zákroky. Tie sú najhoršie. Pretože tie vlastne spôsobujú zablokovanie energie v určitých častiach tváre či tela. Výborne. Môžete pocítiť trošku tlaku v zadnej časti hlavy, v mozgu, v zátylku. A môže vám to prechádzať až po na duši. A keďže tadiaľ vedú aj meridiany žlčníka, mnohí možno pocítite takú nevoľnosť pri tom, keď s vami teraz pracujem. Ale nič si z toho nerobte. To sa stáva iba vtedy, keď vaše žlčovody sú upchané. Žlčníkový meridian zareaguje. Majú úlohou je stimulovať
vaše mozgové žľazy, aby nespomalili teraz, aby bola optimálna regulácia tvorby hormónov, aby ste vytvárali dosť hormónov, ktoré vás držia zdravými. To začína už serotonínom, melatonínom, spiacim hormónov. A melatonín nie je len spiaci hormón, je to hormón mladosti, s ktorým teraz pracujem, ktorého tvorbu stimulujem. Pracujem s každou žľazou, ktorá sa podieľa na tvorbe a udržianí vašich hormónov v rovnováhe. Určite sa po tomto sedení budete cítiť o mnoho lepšie. A môžete sa pozrieť aj do zrkadla, možno uvidíte nejaké zmeny. Mnohokrát sa ma ľudia pýtajú, čo robím, že nestárnem. Pretože bez toho, aby som používala nejaké kozmetické prípravky, a už vôbec nie drahé kozmetiky, si myslím, že na svoj vek sa ešte držím celkom dobre. Mojou odpoveďou je liečím seba aj iných. To je jediná moja kozmetika. Na tvár, na telo. Samozrejme, že kosti vám dajú pocítiť v tomto veku. A ja nie som z tých, ktorí sa veľmi šetria. Ale si myslím, že sa celkom držím dobre. A preto tým vám chcem pripomenúť, že tie energetické práce na sebe, energetické liečenia, meditácie hypnotické, ktoré ovplyvňujú vaše mozgové centra, sú najlepším omladzovacím prostriedkom, aký kedy existoval. OK. Teraz prejdeme na žľazy, ktoré tvoria váš základný hormón, ženský a mužský. Máme v sebe obidva, to vám nemusím hovoriť, že tak jak žena, tak aj muž majú v sebe obidva hormóny. Ten mužský sa potom v neskôršom veku vytráca. Ešte chvíľočku, majte so mnou strpenie, môžete si pri tom relaxovať, môžete aj zažmoriť oči a vnímať hudbu v pozadí. Dúfam, že ju počujete a nie je prerušovaná, pretože je veľmi ťažko dnes nahrať video tohto druhu bez toho, aby ma YouTube alebo Facebook neprerušoval. A vnímajte svoje telo. Vnímajte to, čo môžete vnímať. Každý tie vnemy má ináč vyvinuté. Ale keď ste kineticky, tak určite cítite, že sa vo vašom tele niečo deje. Možno len tým, že sa vyrovnáva teplota tela,
že sa nastavujú určité vibrácie, ktoré uvoľňujú vaše svalstvo, vnútorné aj vonkajšie. Vibrácie, ktoré hľadia vaše vnútorné orgány. A vnímajte to napojenie na zem hlavne, ten tok energetického pola. A otvorte sa energii z hora, nebojte sa. Neprekročíte nejaké zákony, keď sa otvoríte vesmíru a odovzdáte zemi. Možno sa niektoré budete cítiť trošku unavené, zrelaxované, že si budete potrebovať oddychnúť. Možno v prípade, keď krvácate, počas tohto treatmentu môžete vylúčiť aj väčšie množstvo krvi, ale nebojte sa. Sa prečistíte a potom sa už budete cítiť dobre a sa to spomalí, upraví. Mnohokrát spolupracovala som aj priamo s pracovníkmi nemocníc, aj gynekologickými pracovníkmi, doktormi. A dokázali sme na diaľku, tým, že ma požiadali, keď mali viacej pacientov a nestačili, keď to boli moje žiačky, tak mi jednoducho zavolali, neviem si s tým rady, môžeš mi pomôcť. Jedna pacientka je v bolestiach, druhá krváca a pri tretej musím byť pri lôžku, pretože rodí, keď mala tú nočnú službu, a ja som dokázala to krvácanie zastaviť, tú bolesť utíšiť a ešte jej pomôcť pri rodení, pretože dokážeme určitými energetickými centrami aj nastaviť tú kontrolu toho pôrodu. Takže ovplyvním týmto liečením aj to vylučovanie krvi z tela. Výborné. Ja myslím, že ste už v poriadku. Môžete pokračovať v oddychu, alebo v práci, alebo si ľahnúť do postele, keď máte večer, podľa toho, kedy počúvate, kedy pozeráte toto video. A budem rada, keď mi dáte vedieť, keď mi dáte feedback, čo sa na vašom tele zmenilo potom, keď ste strávili tú polhodinku, alebo neviem ani koľko času to bolo so mnou. Tak želám vám, aby sa vaše všetky symptómy, ktoré ste mali doteraz, vytratili aspoň na nejakú dobu. Ako som spomínala, není to liečenie. Ja iba upravujem tieto hormóny dočasne, ale do 24 hodín určite budete cítiť zmenu. Potom môže sa pretiahnuť do 48, ale neskôr sa tá energia vracia do pôvodného stavu a tie symptómy pomaličky prichádzajú naspäť. Takže môžete sa vrátiť k videu alebo požiadať niekoho z mojich liečiteľov o liečenie. Tešilo ma s vami. Dovidenia.